Ahojte, máme tu tréning číslo 3. Ten začíname ako inak mačacím chrbtom. Takže ideme rovno 15 opakovaní. Nádych, vonku prehnem, výdych, vyhrbím sa čo najviac. Výborne. Nasleduje podsadzovanie a vysadzovanie panvy, takže idem opäť iba s panvou. Dovnútra výdych, nádych von. Ideme 15 opakovaní. Výborne, toto by sme mali. Ďalej nasleduje krúženie pánvou 10 krát do jednej strany, 10 krát do druhej. Opäť sa snažíme hýbať len tou spodnou časťou. Takže len s pánvou. Keď sa vyhrbujem v pánve, vydychujem, nádych, keď sa prehnem. Desať a idem do druhej strany. Nerobte to príliš rýchlo, sústrete sa, aby ste tú panvu pekne točili, ako keby ste kopírovali nejaký kruh. Výborne, máme 10 a ideme na polohu dieťaťa. Takže ruky viac dopredu, natiahnem sa a idem naspäť do pozície kľaku a znova dole. Už len 3. Super. A ideme polohu dieťaťa aj s kobrou, takže spúšťam panvu dole a vraciam sa do pozície dieťaťa. Dáme si 10 opakovaní. A posledný. 10.
Zaujmeme pozíciu bočného drepu, ale tentokrát taký hĺbší drep, sedím na lítku, noha je na špičke, respektíve ak dokážete byť aj na celom chodidle, tak je to len bonus. Rukou sa môžete zapierať do zeme a ideme rotovať túto oblasť bedra. Čiže dvíham špičku a snažím sa otočiť nohu do opačnej strany a vrátim naspäť. 4, takto si dáme 15 krát. Desať. 15 a prejdeme na druhú nohu a idem to isté. 15 opakovaní. Desať. 15. Super. Ďalšia bude pozícia kľaku s nohou unoženou do vonku a prechádzame do pozície kobry. Spúšťam panvu dole a vraciam naspäť, sadám si na nohu. Čiže prerúčkujem si, púšťam dole panvu a idem naspäť, sadnem na lítko. Takto si dáme 10 opakovaní na jednu nohu a 10 na druhú. Super. A ideme druhú nohu. Ja použijem aj koberec, keďže ho tu mám k dispozícii. A idem dopredu. Klesám dole s panvou. Preručkujem. A zase naspäť. Nejdem cez bolesť, idem len cez taký rozsah, kde cítim len jemný ťah. A máme 10. Ďalšie cvičenie je vo výpade. Jedna noha je vpredu, druhá noha je natiahnutá vzadu, čiže snažíme sa ju mať vystretú. Zadok máme napnutý a spúšťam koleno dole k zemi. Stále sa snažím mať tú nohu čo najviac vystretú, ale opäť nejdem cez bolesť, idem rozsah, aký vás pustí. S výdychom dole, s nádychom hore. Stačí 10 opakovaní na jednu nohu a prestriedame. Napnutý zadok a spúšťam panvu dole. Panvu a zároveň aj tú zadnú nohu. Posledné cvičenie bude v sede s nožmom. Začíname tým, že si jednu nohu pokrčím,
dovnútra, chodidlo smeruje ku stehnu, ruky sú vzadu za chrbtom a tú nohu, ktorú mám pokrčenú, vymením a snažím sa ísť s kolenom dopredu a s chodidlom dozadu. Čiže robíme takú rotáciu v bedre. Posuniem dopredu, vymením dozadu. Takže zase všetko vychádza len z toho bedrového kĺbu. Až vám to nejde, môžete to robiť tak, že si nohu posúvate aj po zemi. Nemusíte ju mať vo vzduchu, že sa nedotknete zeme. Mnohých vás to možno nepustí, ale tréningom sa to dá zlepšiť. Takže idem zo 10 krát dopredu, dozadu. A vystriedam si nohu. Takže vymeníme, ľavú nohu vystriem, právu pokrčím dovnútra a idem. Hop, zdvihnem, vymením, pokrčím, vymením. Aj to je možné, že vám pôjde jedna ľahšie ako druhá. To je tým, že máme v tele svalové nerovnováhy kvôli tomu, čo každodenne robíme. Naše denné stereotypy sa nám potom odzrkadľujú aj na našom držaní tela, aj na tom, ktorá noha je silnejšia, respektíve mobilnejšia alebo ohybnejšia. A máme hotovo.